Ja to som už ale mala obuté, len som ich dala naspäť do krabice. Jordany prvé všeobecne sú pre mňa najpohodlnejšie topánky na svete, ale tieto Travis Scotty sú ešte k tomu aj nádherné. Druhá krabica vyzerá takisto, ale nie je taká istá. Milujem. Tieto by som chcela zo všetkých farieb na svete, aké kedy vyrobili. Milujem tieto tenisky, milujem v nich chodiť, sú brutálne pohodlné. Objednala som nám teraz aj mňa aj frajerovi takéto isté, ale tmavo-šedé, lebo nemáme tmavé tenisky. Okrem jedných, ale nemáme tmavé tenisky. Všetky tenisky, ktoré ja mám, sú blečie, takže je na nich úplne všetko vidno, ale tie Travis Scotty, keď som videla, tak som povedala, že na nich musím objednať. Všetky Travis Scotty mám od tejto slečny. Treba aj napísať na Instagrame, treba aj napísať, čo od nej chceš, či to je kabelka, oblečenie alebo tenisky a ona ti k tomu pošle príslušné linky. Idem si dať do tých žltých šnúrky a idem ich prevetrať. Čau.